Takže chcel by som vám ukázať vlastne ako vyzerá náš spawn. Nech sa vám páči. Tak to nejak vyzerá. Pekné. Tu na niečo by malo byť ihrisko pre športové hry. Sa ešte bude krásne všetko tu prerábať. Krásne vidíte. Tu ďalej je také púštne mesto. Krásne tu vidíte. Poďme ďalej. Tu zbadáme taký pekný hotel, alebo vlastne čo to je, ani sám neviem čo to je. To nevadí, tu máte krásnu džunglu. Je to kreatív server, stačí si iba popýtať od admina game. Poprípadne robíme už na tom, aby bol automaticky. Moment. Toto vymažem, toto nám je teraz ničomu. Tak. No takže čo vám chcem ešte povedať. Robí sa tu vodopády, robí sa tu úplne všetko nové, krásne. Teraz sa tu robí majiteľ robí teraz nejaký dom. Kúkneme sa naň, ako to zatiaľ spravil. No zatiaľ to je pekné, toto je majiteľ vlastne tohto serveru. Aby ste videli. Potom vám ukážem spolumajiteľa. Ten je tu. Spolumajiteľ Otoca. Tak tu je spolumajiteľ. Tak je to tu hrozne pekné, krásne. Reska ide, jasné, že ide sama. Môžete ju dať koľko chcete. A tu je ten dom, ktorý tu robí ten majiteľ. A teraz majiteľ píše, že 3 resky sa môžu dať. To je on. Potom vám ešte ukážem. No, že mal by byť plugin na 5. Dobre. No takže vám ešte čo vám ukážem. Krásne to je osvetlené. To všetko tu bude meniť, keď prídete. Je to zatiaľ 4-slotový server. Náhodou toto je hrozne pekné, neviem kto to spravil. To by sa malo ešte dorobiť, to sa ešte spraví tiež. Toto je hrozne pekné, to sa mi tiež hrozne páči. Také krásna komnata. No jasné, dáme. Tak, toto krásne tu vidíte. Je to tu krásny výhľad proste na celé naše mesto. Sú tu aj púštne domy, to uvidíte za chvíľku. Toto je ten vodopád, čo som robil nedávno, ja viem, že ešte škaredý. Tu sa budú robiť doly, niekde tam dole vzadu. Na to spravíme warp. Čiže potom vám chcem ešte začať ukázať, možno to tu je, neviem či to je tu. Počkaj, vravím ja majiteľ, že tu je warp doly. Aha, no, tak už sú tu doly. A chcete vidieť, tak, aha, krásne. Máte doly, hlinu, kameň, zlato, lapis, železo, dia. Máte tu dia, takže budete veľmi radi. Rudity, uhlie, vlnu, pekelný kameň, jedlové drevo, džunglové drevo, dubové drevo, brezové drevo. Tam máte sami zač lat, lat, pieskovec, toto je pieskovec 2 a kocka rudity. Takže tu pôjdete dole, tu máte toho určite viac. Potom dáme takú, keď prijete na server, dáme súťaž o skúsenosti, že napríklad nedesko vám skúsenosti, vy ich budete musieť nájsť. Ako niekde v zemi alebo kde. Takže čo vám ešte ukážem, no. Tento server sa volá Worldcraft, to som už asi vravel, no tak. Ešte ďalšie informácie dám potom do popisu videa a tu sa tu dačo rysuje, keď tu tak kúkam. Čo tu je?
pokúkáme, ani sám neviem čo to tu je. To prebúrame, no ale to nevadí. Aha, tu je reska, som zistil. Dovnútra sa asi nebude dať ísť. Nevadí, kúkneme, počkajte. Tak asi nie. Tu vidíte krásny hrad. To robili náš admin team. Je veľmi dobrý, chápe vás a rád vám pomôže. No čo vám ešte ukážem. No dobre, takže ďakujem, že ste si kúpili toto video. Dúfam, že sa vás nejakí hráči nás vyzbierajú a budú pevne hrávať. VIP sa už robí. Takže ďakujem za pozretie tohto videa. Zdravím vás Red Demony, Security Builder. Tak ahojte.